Ahojte ľudia, vás vítam u tohto videa. V dnešnom videu si dáme takú menšiu challenge v hre Squid Game. A to je, že toto video neskončí, dokým nevyhrám Squid Game. Áno, počujete správne, budem hrať, dokým nevyhrám túto hru aspoň jedenkrát. Takže pohodlne sa usadte, lebo myslím si, že toto video bude dosť dlhé. Takže keď budeme v prvej hre, tak sa vám ozve. Takže ako vidíte, už sa nachádzam v prvej hre, takže dúfam, že nezomriem, ale green light, red light nie je až tak ťažké, takže dúfam, že sa dostanem až na koniec. Takže už nám to začína. Tu sa bude, no, skoro už mŕtva táto. Niekoho asi zhodíme. Au. Tak aspoň som ho zhodil. To je ten typek za mnou. Tento. No, tak tento asi zomrel. Yes. Už zomrelo 6 ľudí, OK. Si myslím, že je dosť na prvú hru. Au. Tak už idem pomaly aj ja. Au. No. Tak ja asi zomrem. Typek ma dáva nakoniec, no. Takže prvá hra asi sa nevydarí. Zomrel som. Bohužiaľ, prvá hra sa mi vôbec nevydarila, takže ideme hneď do ďalšej hry. OK, takže ako vidíte, už sme akurát v hre, len musíme teraz preskočiť tento tutoriál. Dúfam, že už druhé kolo mi vyjde, lebo prvé mi úplne nevyšlo, takže uvidíme. Asi už nebudem zhadzovať radšej, aby potom, lebo niekto má tie nejaké ability a zhodíme jak nič. Takže asi radšej si pôjdem normálne po svojich, uvidíme. Už dvaja zomreli, no. Au. A nech sa on šmykne, nechaj ma. OK, teraz môžete napísať dolu do komentárov, či dám túto hru win. Ja dúfam, že hej. Takže ja už som na konci, prvé už som teraz zvládol, takže za to som rád, že som aspoň teraz zvládol. Dúfam, že zvládnem aj tú vyrezávačku a potom uvidíme, čo bude ďalej, či preťahovaná, alebo tá naháňačka. Tak uvidíme a keď budeme v ďalšej hre, tak sa vám zás ozvem. Tak my už pomaly ideme do druhej hry, dúfam, že nedostanem Monalízu. Ešte som ho nikdy nemal, ani poriadne neviem ako vypadá, ale viem, že to je ultra ťažké, takže uvidíme, čo bude mať. A mám kruh, OK, to nie je až tak ťažké, myslím, že to je v pohode, hlavne keď hráš na počítači, asi tu zatiaľ niekde nemám Monalízu. Aha, jak som videl správne, tak tam mal jeden typak Monalízu, uvidíme, keď to dokončím, tak sa pozrieme. OK, takže kruh som zvládol podľa mňa dosť rýchlo, aj celkom ľahko, takže druhú hru som úspešne zvládol a tu presne, tu mám Monalízu. No, tak uvidíme, či Macek 729 prejde. Asi tu už niekde má niečo ťažké. Neviem, prečo po mne strieľali. Tu zomrel, neviem čo to mal, možno si tiež Monalízu, alebo si možno, hej, to stále robí. Neviem čo tu ľudia, lebo ja nech idú na bok. Au, tak teraz som šiel ja na bok. Tak uvidíme, či to zvládne. Keď budeme v tretej hre, tak sa vám asi ozvem, aby ste nestracali čas, takže keď budeme v tretej hre, sa vám ozvem. Takže my už sme v tretej hre, vlastne tretia hra je tá zabíjačka, takže dúfam, že nezomrem na to, no, dúfam, že ma teraz nezabijú guardi. Už nás je len 22 zo 37, čo je naozaj málo, tak uvidíme. Takže práve nám začala zabíjačka a dúfam, že ja ho prežijem. Neviem, asi nepôjdem moc zabíjať, aby som nezomrel, lebo samozrejme chceme dať win, ale tak bude to určite ťažké. Určite sú to nejakí dobrí hráči, čo Squid Game hrávajú, ale tak uvidíme. Zatiaľ sa uriadne najmä, nemám plné HPčka, tak na záchodoch niknení, čo ma dosť prekvapuje. Ešte nejakú minútu bude trvať táto hra, no neviem, či tam idem teraz, keď tam šiel nejaký typek. Aha. Dobre, ale ja sa neviem radšej s ním fajti poriadne, lebo určite by som zomrel, ale au, netrafil som sa. OK, tak ja sa neviem trafiť.
Takže posledných 3 sekundy a je koniec, takže zomrelo ich asi 5, bolo ich sa mi za 22. Z 22 ľudí 5 zomreli na zabíjačke, čo je celkom dosť. A za chvíľu pojeme na štvrtú hru, keď budeme v štvrtej hre, tak sa vám musím. Takže štvrtá hra bude preťahovaná, alebo takže Tugvar, alebo Hide and Seek. Ja si popravde budem hlasovať za vyhrá asi Tugvar. Dúfam, že hej. To si myslím, že je ľahšie, ale tak uvidíme. A keď budeme v hre, tak sa vám ozve. Takže akurát nám za chvíľu začína štvrtá hra. Uvidíme, čo budem. Popravde chcel by som byť asi modrý, ale vidíme. Takže som modrý. OK, to mi podľa mňa vyhovuje, lebo radšej sa skrývam ako zabíjam, neviem prečo, ale to zabíjanie si myslím, že je o dosť ťažšie ako skrývanie sa, takže uvidíme, stačí nám prežiť, skrývam sa do nejakých dverí, ale neviem, aký mám kľúčik, no, aha, vlastne to sa nedá skrývať, dobre, nevadí. Takže keď sa bude niečo diať, tak jasné, že sa vám ozvem. Aha, tak asi mám tento trojuholník. OK, to je asi good. Uvidíme. Už idú červený, dobre. Tak ideme sa skrývať. OK, ja sa asi takto skriem. To si myslím, že je dosť tajné, ale to potrebujem toto, no. Nemôžem. Tak uvidíme, stačí iba prežiť. Takže dúfam, že 2 minúty a 52 sekúnd vydrží. Takže akurát ma teraz začal jeden typek naháňať, takže dúfam, že ma nezabije. Zavrel by som dvere, ale nemám bohužiaľ čas. 10 sekúnd, to dúfam, že dám. Prepačte, že som tak zhúkol. 2, 1 a to by som mal dať. Je to tak, takže ďalšiu hru som zvládol, títo zomreli. Takže nice, ďalšiu hru som zvládol a zatiaľ to vypadá s touto hrou dobre. Tuto by som mohol aj vyhrať. Je tu týpek, čo má 8 vínov, takže ten bude asi najväčší súper, ale tak samozrejme uvidíme a my ideme hneď do ďalšej hry. Takže my už sme v ďalšej hre, aha, tak hrá sa nakoniec to preskakovanie lanom, ja som myslel, že budú sklíčka, ale tak nie sú. Popravde nikdy som toto nehral v takomto Robloxe, takže fakt uvidíme. OK. Aha. Tak som dead. Nikdy som toto nehral, bohužiaľ som dead. A toto bude k dnešnému videjku všetko, viem. Budem hrať, dokým nedám win, ale toto videjko by malo inak asi pol hodinu alebo hodinu a podľa mňa nik z vás by sa na toto video tak dlho nepozeral. Takže určite dajte aspoň 10 lajkov, aby sme natočili part 2 a skúsili to ešte raz. A my sa uvidíme u ďalších skvelých videí. Napíšte dolu do komentárov, aký simulátor alebo niečo v Robloxe by som mohol zahrať. Určite to natočím a ahojte.